V týchto rámcových programoch to obyčajne beží tak, že keď sa stabilizuje nejaké konzorcium a je, povedzme, ako toto naše dvakrát po sebe úspešné v 6., 7., tak má vysokú pravdepodobnosť, že aj v tých ďalších výzvach bude úspešné. To je jeden z tých benefitov, ktorý je taký dlhodobý, ktorý si vážim. Tieto projekty sú pre nás veľmi dôležité. Tento posledný, ktorý máme v 7. rámcovom, je vlastne program, kde sa zaoberáme, tá naša parketa, výskumom a vývojom nových luminiscenčných materiálov. LED dioda vydáva monochromatické svetlo, dávajú také veľmi studené svetlo, také veľmi, veľmi biele svetlo. Na to nie sme zvyknutí. My sme zvyknutí na svetlo, ktoré prichádza zo slnka, je takého oranžového alebo žltého nádychu, tak vlastne tá myšlienka, ktorou sa aj my zaoberáme, je tá, že vlastne pokryť LED diodu jednej vlnovej dĺžky takými čiastočkami, ktoré sú schopné to svetlo premeniť do vlnových dĺžok, ktorých kombináciou dostaneme teplé svetlo. Pre nás konkrétne je to 450 000 eur. Celý projekt je asi za 3 milióny eur. V podstate to najširšie zaradenie je to materiálový výskum. Úplne najjednoduchší príklad je teraz všade, kde prídete do tých väčších obchodných centier, tak niekde v strede je stánok, kde predávajú keramické nože. A tieto materiály hľadali svoje uplatnenie úplne v iných oblastiach. Tieto materiály sa používajú, povedzme, ako implantáty. Tých praktických aplikácií je veľa. My sme vyvíjali nejaké keramické materiály a zrazu nás napadlo, že to, čo máme v rukách, je nesmierne tvrdé. Takže sme sa rozhodli, že budeme robiť aj nejaké nepriestrelné vesty. Materiálový výskum, ako som povedal, je tá uzavretá reťaz až k nejakej výrobe. Tak by som veľmi rád priviedol na svet niečo, čo by sa reálne vyrábalo a zlepšovalo, povedzme, kvalitu života, keď to tak nadnesene poviem.